Čaute, tu je Adis a máme tu ďalší diel z našej novej série Ark Survival Evolved a v tomto dieli, ako som sľúbil, si postavíme dom. Ja som tu už dal toto a áno, super, na začiatok už nemáme jedlo a teraz by som si chcel ísť niečo nejaké drevo, teč a urobíme si nejaký začiatočnícky domček. To video nebude moc dlhé, len také nie začiatočne, ale len taký domček si urobíme primitívne a potom tam si premiestníme nejaké truhly, urobíme a tak. A uvidím, či to urobím v tomto dieli alebo ďalšom. Video sa vám celkom páčilo, takže som rád. A ja hneď na začiatok si musím nahľadať tieto rostlinky, aby som niečo zjedol, lebo nám už blíka, že nemáme vôbec jedlo. Tak ja si to tu presuniem. A neviem, ja by som prvé asi urobil len takýto, ešte tu by som možno dal jeden ten foundation alebo thatchfur a by sme to potom tak strechu urobili, dvere a toto. To by som chcel urobiť a teraz nás to nejako laglo. Ops. Tak ja si nazbieram toto a pozrieme sa, čo potrebujeme na foundation. Takže ja to budem volať foundation. Teč sa mi zdá, že ide lepšie krumpáčov. Teraz som zabudol, áno, super. Tak naťažíme si trošku teč. Dobre, a teraz si vyrobíme foundation. Presunieme si ho do inventáru. Tak, tu ho máme. A dal by som si ho... Dlhý ho nechceme. Dáme si to tak. To bude také pekné. Väčší problém je to jedlo. Potrebovali by sme nejakého doda. Trošku ak. A tu je nejaká pasta, alebo čo to je? Čo to je? Wooden cage. Aha. A tam vidím dole, super. Ešte ste mi napísali, že keď ničím, to som sa minule čudoval, že keď ničím krumpáčom, tak mi to viac dáva toho mesa, takže ďakujem. Lebo ja by som nevedel doteraz. A teraz tohto Doda musíme chytiť. Poď Dodo, pekne. My si urobíme jedlo a nebudeme sa starať, koľko máme a môžeme začať ten domček postaviť dneska. V ďalšom dieli uvidíme ešte, čo porobíme. Nejaké levely si naexpíme potom a tak. Taký normálny diel urobíme. Teraz máme začiatok, takže to je také trošku ťažšie. Keď sa odhlasíte, tak vám pánačik ostane tam, kde chce sa ohlasiť. Takže ja som sa tu odhlásil a som rád, že ma nikto nenašiel, lebo dosť dlho som tu bol. Tak, dáme si páliť mäso. Počkáme, spapáme a potom pôjdeme. To nie je dobré. Pôjdem asi ťažiť tamto stranou, pretože nechcem nič mať s ním spoločné. A tam je... Tohto by sme potom niekedy v dávno chceli mať, že by sme si mohli nejak polietať, popozerať, čo tu je. Pozberať nejaké tie blesky, alebo ako sa to volá. Neviem, čo to je. Tam sú veci nejaké. A dáme si tieto mesa. A môžeme ísť ťažiť. To by nám zatiaľ stačilo, potom si necháme ešte jedno, keby niečo. A pôjdeme tu, lebo tu nás aj ochránia jeho dinosaury. A ideme ťažiť. Takže, dobre, máme. Takže prvá si naťažíme dreva. Dobre, super. Áno, máme tu hnojivo. Super. Môžeme si urobiť záhradku.
ak by chcel niekto so mnou nahrávať a má ARK, tak môžete kľudne napísať, bol by som len rád. Pretože keď som sám, tak baví ma tá hra, ale keby som s niekým iným, tak by to bolo ešte lepšie a niečo by povedal aj on. Tak, máme tu, koľko máme tečo? To by nám stačilo a vyrobíme si tieto craft out 2 len môžeme. A ešte čo potrebujeme? Aha, určite. Dreva máme veľmi veľa. Takže v pohode bude domček. Nemáme len drevo. Či teč. Sa milím vždy. Tak, naťažíme teč. Urobíme si ten domček. Sme dosť unavení, takže si musíme zase ísť po jedlo. Nejako nám to rýchlo sa zničilo. Tak. Máme veľa teču, super. Takých 50 bude možno, 60. Ináč nahrávam to na Silvestre, takže šťastný nový rok. A tak. No, tamten sa na nás nejako pozerá. Nie, prosím. Prosím, na začiatok by to nebolo dobré. Nech odíde. Nechcem s tým bojovať, lebo sme ešte slabí, nemáme ho s tým zabiť. Aby nás určite zabil on. A to nechceme. Musíme čím skôr postaviť ten domček, že sa schováme. Tak, ja si zapnem inventár. Urobíme si. Počítame si, koľko toho tu máme. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 až. 7. Takže ešte 4. To je celé. A čo nemáme? Dreva máme vždy dosť. To je v pohode. A sme ďalší level. Tak. Pridáme si do... Nosnosť máme dobrú. Dáme si do života. A čo by sme sa naučili? Posteľ vieme. Naučíme sa brnenie celé. No nie celé, ale aspoň niečo. Kde máme tam toho dinosaura? Nevidím ho. Tak to ma neprekvapilo. Dobre. Teraz je problém, pretože okolo nás tu krúži. Dobre, tak ja to už postavím. Tak, super. Tam budú dvere. Tak. Super, už máme steny. No. Už nemáme? To ako som vypočítal. Ale mali by sme mať. Dobre, to bolo novák. Tak. Čo potrebujeme? Tu máme pekné hovienko. Super, už zmizlo. A potrebujeme... Všetko máme okrem teču, takže to bude tak v pohode. Potrebujeme door, čiže dvere a door frame, aby sme ich tam mohli dať. A ešte čo? Roof, potrebujeme ešte strechu. Potom čo potrebujem? Dobre. Len jedna vec ma štve. To je jedlo. Tu máme pekného pterodaktyla. Ja si to pozbieram toto aspoň, keď nemáme jedlo. Dúfam, že nám to niečo pridá. Týmto berry by som chcel, z toho dáva jedlo. Mayoberry máme potom na ochočovanie dinosaurov. Tak. Minútku. Dobre, natáčame len 9 minútek. Ale nejako nám to rýchlo zbehlo. Tak. Pozbierame. Pozrieme sa, koľko máme. Len 2. To je zle. Tak dobre nám to ide, ale zase nám to jedlo pokazí. Za chvíľu sme plný. Neviem.
zjeme azúber, to neviem. Niečo tu, že jedlo vám to pridá, ale ničí vám to vodu, ale s vodou by nebol problém, takže to by bolo v pohode, keby to boli tie azúbery. A tam je náš domček a pri nás je dinosaurus. Tak, poberieme si to tu, týmto bery. A tam je ten dinos. Nejako vždy je niekde inde. Tak, dáme si toto. Tak, sme trošku ďalej, lebo bola tu sestra, tak som to vystrihol a to nevadí. Zbieral som len tieto veci. Tak. Čo tu máme? Aha. Wow. To ani neviem, čo som urobil. What? Neviem sa trafiť. To jedlo je zlé. Není tu ešte niekde Dodo, prosím. Šilak. Čo sa to deje? Prosím, nech nájdeme nejakého Dodo, lebo sme asi v keli. Tam niečo pláve. Za chvíľu máme plný inventár. Dneska sa nám darí. Nechcem kamene. No super. No nič. Ideme ťažiť aj tak. Jedno nás tak skoro nezabije. Ale štve ma to. Koľko tam budeme potrebovať? Takých 5 asi až. Tak, ešte teču. Ďalší teč. Tam sú bambusy. Asi sa to dá zbierať, tak. Teraz tu zase brat mi žerie nervy. Čo len to píše? Ale ja nechcem strom zbierať, Júko. Ja nechcem majoberry. Zatiaľ nepotrebujeme žiadneho dinosaura. Tak, azúbery chcem a tintoberry. Alebo ako sa to volá. Neviem to vyslovovať. Nejdeme veľmi ďaleko od tomu, aby sme to potom našli. Prepáčte za tie zvuky. Nás s vami tu teraz príde a robí nervy. Tak už konečne odišiel a môžeme pokračovať normálne. Koľko máme teč? Super. Až 5. Ja skúsim vyrobiť 3, či sme sa trafili aspoň trochu. Keď toho budeme mať viac, tak to nevadí. Potom to ešte použijeme. Koľko tam je pri nás. Tam je ten dinosaurus, takže už je trošku ďalej, to je dobré. Sme preťažení.
Tak, a teraz musíme ísť pomaličky domov. Ach. Tam sa mi zdá, alebo je tam Dodo. Jo, pasy, je tam Dodo, super. Ja sa tam pôjdem pozrieť, len musíme dať tie strechy, pretože už sa nemôžeme skoro ani pohnúť. Tu máme pekného dinosaura, trajka, level 2, wow. Tak ten by sa nám zišiel. A môžem skočiť, super. Tak. Roofs. Koľko ich tu potrebujeme? Dáme si tu strechu. A trošku veľa som si typol. Nevadí, máme 2 strechy ešte. Neviem, čo budem... Aha, ešte nám vyjde doorframe. Super. Máme domček. Takže prvú úlohu máme splnenú. A ešte by sme potrebovali toho Doda, lebo zomrieme. A už aspoň vo svojom domčeku. Tak. Teraz si tu dáme doorframe. Super. A dvere. Tak. Máme začiatočnícky domček. Tak, my si otvoríme. Tento tu zničíme. To je tu, demolish. Ups. Dlhšie podržať. Tak. Čo je tam? Uhlie, áno. Dobre. To si zoberieme. Ešte neviem, na čo to je, takže tiež by ste mi mohli poradiť. Či si to nechávať, ale to vám vyhadzovať, že je to na nič. A ja si tu dám sleeping bag by som potreboval. Že si to tu uložím, aj keby sme zomreli, tak je nám to jedno. A neviem. Vyrobíme si aj toto. Fiber máme veľa, určite. Tak, máme to. Tak, ja si tu dám ešte oheň. Super, už sa nám to tu... Už nám to ide. Dáme si Lex. A shit. Dobre to je. A, pozrite sa. Píska. Dobre, stačí. Tak, čo by sme ešte mohli zjesť? Armorberry je na čo? Tam píše len o barvivu, ale keby sme to zjedli, máme ich veľa, takže možno by nám to niečo pomohlo. Toto ma štve. Toto ma štve. Tak, ja sa pôjdem pozrieť tu. Dobre. A dúfam, že to bol Dodo, toto, čo sme videli. Prosím, nech je to Dodo. Prosím. Jop, je to Dodo. Dúfam, že to nie je jeho. Prosím, prosím, prosím. To je zle. Neviem, asi keby sme ho štúchli, tak by asi na nás išli aj ostatní a to my nechceme. Pretože ich tam má dosť asi u nich. Aj T-Rexa tam má? Áno. Nie, T-Rexa. A má. Tu je T-Rex. Coyotes Svaz. To je T-Rex alebo nie? Neviem teraz. Tak. Ja sa tu ešte trošku pozriem. A ideme naspäť do svojho domčeka. A tam je len ten... Myslíte, že by som ho dal? Aký je level? Teraz sa bojím, že či ma nenapadne. Oviraptor 23. Tak to radšej nie. To radšej nie. Dobre, tak ja idem do našho domčeku a pozriem sa, ako dlho natáčam a mohli by sme to tu ukončiť v tomto peknom našom novom domčeku začiatočníkom. Ale
To by... nie, už nemáme toho veľa. Takže... Neviem. Koľko máme? Teč. Aha. Dáme si tu ešte toto. Len tak zo srandy, keďže nám to ešte vyjde. Tak. Super. Máme aj tu dvere. Tak. Ja sa pozriem, koľko natáčame. To už je 20 minútiek. Ako som hovoril, toto malo byť len také kratšie, urobíme si domček a tak. Takže ja by som to už tu ukončil. Tribe of Addis. Potom by sme mohli nejakú tribe vyrobiť, ale to už až dneska. A čo tu mám? Deň, sme hladní. Dobre. Takže dúfam, že sa vám ďalší diel páčil. Bol trošku kratší, ale urobili sme si tu domček pekný. A uvidíme sa v ďalšom dieli. Tak čau.